Pá, não valeu, mas deixa eu ver. Estou a aplicar Israel, então, que é de perigo da Ucrânia, que não estou a poder baixar os amigos que estavam preparados, a dizer que não é isso. Ucrânia, que não, se não sou eu, Marcelo. Vaše hranice budu odpúšte syn popri Edomsku. Južná hranica sa začne na východe, na južnom konci Solného mora, potom vaša hranica pôjde južne od Škorpiónového návršia a prejde cez Senu, kým sa neskončí južne od Kadešbarny. Odtiaľ pôjde ďalej k Hasar Adaru a dosiahne Asmonu. Od Asmony hranica zahne k Egyptskému potoku a skončí pri mori. Západnou hranicou bude pre vás Veľké more, ono bude vašou západnou hranicou. A toto bude pre vás severnou hranicou. Od Veľkého mora pôjde vaša hraničná čiara až k vrchu hor. Od vrchu hor pôjde hraničná čiara až na miesto, kade sa ide do Ematu a hranica dosiahne až Sedat. Potom hranica pôjde cez Sifron a dosiahne svoj konečný bod pri Hasar Enan. To bude vaša severná hranica. Ako východnú hranicu si určite čiaru od Hasar Enanu ku Sefame. Od Sefamy pôjde hranica dolu ku Reble východne od Ain. Potom zíde ešte nižšie a dotkne sa horského hrebenia východne od Genezareckého jazera. Potom hranica pôjde dolu k Jordánu a skončí sa pri Solnom mori. Toto budú hranice vašej krajiny dookola. Mojžiš nariadil Izraelitom. Toto je krajina, ktorú dostanete losom do vlastníctva, ktorú pán kázal prideliť deviatim a polovici kmeňa. Lebo rodiny Rubenovho kmeňa a Gadovho kmeňa a polovica Manasesovho kmeňa svoj dedičný podiel už dostali. Dva a pol kmeňa obsiahlo svoj dedičný podiel za Jordánom naproti Jerichu, na východ oproti východu slnka. Pán hovoril Mojžišovi, toto sú mená mužov, ktorí vám rozdelia krajinu. Kňaz Eleazar a Nunov syn Jozue ďalej priberiete na rozdelenie krajiny po jednom kniežati z každého kmeňa. A mená tých mužov sú z Judovho kmeňa Jefonov syn Kaleb, zo Simeonovho kmeňa Amiudov syn Samuel, z Benjamínovho kmeňa Chaselonov syn Elidad, z Danovho kmeňa Jogliho syn Boki, z Jozefových synov z kmeňa Manasesovho Efodov syn Haniel, z kmeňa Efraimovho, Seftanov syn Kamuel, zo Zabulonovho kmeňa Farnachov syn Elisafan, z Isacharovho kmeňa Ozanov syn knieža Faltiel, z Aserovho kmeňa Salomiho syn Ahiud, z Neftaliho kmeňa Amiudov syn Fedael. To sú tí, ktorým pán prikázal rozdeliť Izraelitom ich dedičný podiel v kanánskej krajine.